Zverenci Juliusa Šuplera dokázali využiť hneď svoju prvú presilovku v zápase. V 9. minúte obranca Robert Dietrich nedokázal vyhodiť puk a Peter Podhradský otvoril skóre zápasu. Pri ďalšej presilovke v 23. minúte zvýšil na 2:0 opäť Peter Podhradský. Obranca frankfurtských levov sa tak v výsarnej slovenskej streleckej tabuľke dostal na prvé miesto. V tretej tretine ako blesk z jasného neba prišiel nemecký kontaktný gól na 1:2. Strelu obrancu Roberta Dietricha pečoval Florian Busch. Najskôr sa zdalo, že vysokou hokejkou, ale konzultácia s videorozhodcom potvrdila regulárnosť gólu a zápas sa tak výrazne zdramatizoval. Pokoj do slovenských radov opäť vniesla 50. minúta. Miroslav Šatan vybojoval puk za nemeckou bránkou a po uránovej prihrávke Richard Kapuš upravil opäť na rozdiel 2 gólov. Definitívne chaos sme dali Nemcom po najkrajšej akcii zápasu. Marian Hossa ukážkovo prihrával, Marian Gáborík pohodlne skóroval. Spolupráca Gáboríka s Hossom musela uspokojiť aj tých najväčších hokejových fajnšmekrov. Konečné skóre upravil na 5:1 Radovan Somík a Slovensko si tak zabezpečilo postup do 8-finálovej fázy majstrovstiev sveta. Myslím, že sme podali dobrý výkon a hovorím, ku koncu už myslím, že sme sa celá len cítili lepšie, tak dúfam, že sa to bude zlepšovať.